S motivačnými citátmi sa pravdepodobne stretol každý z nás. Tieto citáty rozdeľujú ľudí v podstate na dve základné skupiny. Tá prvá je ich oddanými fanúšikmi a nevedia si ich vynachváliť a pravidelne ich konzumujú. A na druhej strane máme ľudí, ktorí im nevedia prísť na chuť, považujú ich za mlátenie prázdnej slamy, skrátka za niečo, čo je úplne zbytočné. Ako to v podstate s motivačnými citátmi je? Pomáhajú, nepomáhajú? Aj o tom bude dnešné video. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, na videokanáli, ktorý je venovaný osobnému a profesnému rastu. Vítajte na mieste, o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu. Ako som avizoval na začiatku tohto videa, dnes by som sa chcel s vami zamyslieť nad účinkom, významom, zmyslom motivačných citátov. Je to taká veľká téma. Motivačné citáty sú niečo, na čo je v dnešnej dobe takmer nemožné naraziť. Či už je to na Facebooku, na Twitteri, na Instagrame. A ako som povedal na začiatku, motivačné citáty, alebo také tie obrázky, tie motivačné formulky rozdeľujú ľudí na dva také základné tábory. Jeden ich má veľmi rád, hovorí o nich, odoberá pravidelne rozličné tie kanály, kde sa tie motivačné citáty vyskytujú. A druhá strana naopak im nevie prísť na meno, ako som povedal, považuje ich za mlátenie prázdnej slamy, za niečo, čo je sprofanované, kde ak aj niekedy bola nejaká myšlienka, nejaká pointa, tak už sa to tam dávno neskrýva. Poďme sa možno teda pozrieť na to, že do akej miery tie motivačné citáty majú význam, pre koho majú význam, kde ich energia možno končí a tak ďalej. Prvá vec, ktorú je dôležité uvedomiť si, že motivačný citát je nejaká forma komunikácie nejakej myšlienky. Väčšinou je to nejaká myšlienka, ktorá sa týka nejakej hlbšej životnej pravdy, vzťahovej pravdy, pracovnej pravdy. Je to nejaké univerzálne múdro, ktoré je naformátované alebo sformátované do nejakého pekného vizuálu. Myšlienka ako taká pravdepodobne je dobrá. Čo sa vlastne stane, keď my sme konzumentami takého motivačného citátu? Tá prvá úroveň je, že sa odohráva nejaké vizuálne vnímanie, my vnímame tie slová, vnímame ich obsah, vnímame myšlienku, nad ktorou sa môžeme zamyslieť, vnímame nejaký vizuál. Taká tá prvá úroveň, taká tá úplne najjednoduchšia je naozaj len o tom, že si to uvedomíme, pochopíme to, o čom ten motivačný citát je, alebo to motivačné tvrdenie, a tam to končí. Tam akákoľvek ďalšia energia, ktorá by na nás sa mohla preniesť z toho motivačného citátu, nie je. Prezrieme si to, scrollujeme ďalej, biznis je hotový, nič ďalej sa nedeje, tam vplyv motivačného citátu skončí. A to je možno taká tá najpovrchnejšia úroveň, že motivačný citát vnímam len ako jednu z mnohých informačných foriem, ktoré sa na mňa zo sociálnych médií valia a neprikladám im nejaký zásadný význam. Nepracujem s nimi, nezamýšľam sa nejak významne. Naozaj má to tú moju pozornosť po dobu 2-3 sekúnd, počas ktorým som schopný skonzumovať, pochopiť ten obsah a tam to končí. Ďalšia úroveň, kedy by sme mohli povedať, že áno, motivačný citát už má nejakú pridanú hodnotu, je to, že sa posuniem od toho 2-3 sekundového vnímania k nejakému hlbšiemu zamysleniu. Zastavím sa nad tým citátom, nad tým tvrdením a rozmýšľam. Uvažujem, akým spôsobom sa vzťahuje na mňa osobne, na môj život, na moju prácu, na moje vzťahy. A je dosť dobre možné, že keď taký ten citát zacvakne do nejakej mojej životnej situácie, že to spôsobí nejaký zážitok, nejaký pocit, naštartovanie nejakého prežívania. Eventuálne, myslím si, že môže sa to stať, ale myslím si, že je to pomerne zriedkavé, istú formu vhľadu, pochopenia. Vhľad, pochopenie, to je takéto, aha, kedy vám docvakne to, že niekde robíte chybu, či už je to vo svojom živote, vo financiách, vo vzťahu, v práci a tak ďalej. Toto je niečo, o čom by sme povedali, že je relatívne ideálny výstup toho, čo sa deje, keď sme konzumentami motivačných citátov. Otázkou ostáva, nakoľko často alebo ako často sa niečo také vyskytuje. Pretože nám tu do hry vstupuje jeden kľúčový faktor, a totiž to, že
informácie, ktoré sú k nám posúvané alebo k nám nejakým spôsobom prichádzajú a opakovane k nám prichádzajú, tak aj nejaký ich dopad, ich vplyv na našu osobnosť sa znižuje. Čo tým chcem povedať, že citát, ktorý by sme videli prvý raz v živote, nikdy predtým sme ho nevideli, nepočuli, neboli sme s ním v nejakom kontakte, tak môže mať na naše uvedomenie, rozmýšľanie, premýšľanie podstatne vyšší vplyv ako citát, ktorý je skrátka dobre prefláknutý, ktorý už vidíme po tisíci krát, áno, také, že cesta dlhá 1000 kilometrov začína prvým krokom, alebo kto si ako večer ustelie, tak bude spať a tak ďalej a tak ďalej. Asi by ste vedeli prísť na príklady takých tých citátov, ktoré sú fakt poriadne prefláknuté a naozaj, povedzme si úprimne, čo vám taký citát môže dať? Čo vo vás naštartuje? Čo vo vás vyvolá? Naštartuje nejaké prežívanie? Umožní vám nejaký vhľad? No, obávam sa, že nie práve preto, že je prefláknutý, že už tá energia tam jednoducho nie je. Takže prvá úroveň je prosté vnímanie, zaznamenanie obsahu. Druhá úroveň, kedy naozaj ten motivačný citát môže byť prínosný pre vás, ale, a tu vstupuje do hry to, čo som povedal, je to málo pravdepodobné práve vzhľadom na prefláknutosť toho všetkého, čo vnímame, môže naštartovať nejaký zážitok, pocit, sebareflexiu, nejaké uvedomenie, nejaký vhľad. A ten môže v ideálnom prípade viesť k tretej úrovni, k nejakému jednaniu. A to je vlastne to, čo a ja to hovorím na všetkých svojich kurzoch, workshopoch, coachingoch, každá myšlienka, každé poznanie, ktoré nejakým spôsobom nepretavíte do reálneho sveta, nepretavíte do reálneho jednania, tak ako zaváraninový pohár, ktorý nikdy v živote neotvoríte. Áno, máte ho, viete o ňom, je to fajn pocit o tom vedieť, ale účelom zaváraninové pohára nie je sedieť v špajzi. Účelom zaváraninového pohára je byť skonzumovaný. To je podobne ako s tým porekadlom o lodiach, že loď je najbezpečnejšia v prístave, a teda logika hovorí, že by sme ju tam mali nechať, ale to nie je to, k čomu tá loď je stavaná. Takže prvá úroveň, takéto prvotné vnímanie, druhá úroveň, naštartovanie nejakého prežívania, reflexia, introspekcia, možno nejaký ten vhľad, zase zdôrazňujem, možné, ale málo pravdepodobné. Tretia úroveň, jednanie. Koľkokrát sa vám stalo, že ste si prečítali nejaký motivačný citát a tento citát ovplyvnil vaše jednanie. To znamená, prečítali ste si citát, ktorý naštartoval nejakú vašu sebareflexiu ohľadne vašich rodinných vzťahov. Áno, rodina je to najdôležitejšie, rodinu by sme si mali chrániť, mali by sme sa starať o tie vzťahy a tak ďalej. Prečítali ste si takýto inzerát a v zápäti na to ste zdvihli telefón a zavolali ste mame, otcovi, strýkovi, babke, starým rodičom a povedali ste im, mám vás rád, záleží mi na vás a tak ďalej a tak ďalej. Alebo si zavolali partnerke, frajerke, frajerovi a povedali ste mu, mrzí ma to, čo sa včera stalo. Alebo akákoľvek iná vec, ktorá súvisí so zdravím napríklad. Prečítali ste si motivačný citát a na druhý deň ste išli cvičiť. Zase, možné to je, a bolo by zaujímavé, keby sme mali k dispozícii nejaký prieskum, kedy by sme nejakej náhodne vybranej skupine 100 ľudí dnes večer ukázali nejaký citát, kde by bolo mierne naznačené, že ten, kto ráno vstáva o hodinu a pol skôr ako ostatní, dosiahne v živote naozaj veľa. A koľký by na základe tohto podnetu z tej skupiny naozaj ráno vstali. A tam by sme to mali potom pekne exaktne dokázané, či a nakoľko motivačné citáty ovplyvňujú naše jednanie. Zase niekto by mohol povedať, áno, motivačné citáty, tak to není len o tom, že budem niečo robiť alebo budem nejakým spôsobom jednať. Ja si teda myslím, že náš život je o jednaní, o robení, o aktivitách, ktoré robíme, že motivačný citát má pôsobiť naozaj len ako inšpirácia, že má možno pozdvihnúť naše zmýšľanie, nášho ducha, našu dušu. Dobre, súhlasím. A potom moja otázka následuje, naozaj sa to deje? Naozaj cítite nejaké povznesenie? Cítite nejaké povznesenie vášho ducha, vašej duše, keď si prečítate taký motivačný citát? A ak áno, na ako dlho?
Hej? A ako aj teda cítite. A zase mne tam vždy chýba jednoducho tá praktická koncovka. Áno, filozofia, múdrosť, to je o tom, že nielen uvažujeme nad vecami, nielen prežúvame ich v hlave, premýšľame, ale každá tá teória, každá tá filozofia, to je môj osobný názor, berte to ako môj osobný názor, by mala byť o tom, že nám pomáha reálne lepšie žiť. Áno, to je taký ten, test správnosti, taký ten lakmusový papier, že k čomu sú teórie a koncepty a motivačné citáty. Pomáhajú ľuďom žiť šťastne, spokojne? Sú lepšími ľuďmi práve vďaka tomu? Ak áno, tak pravdepodobne pre nich ten motivačný citát má nejaký význam. Zase na druhú stranu môžeme mať ľudí, ktorí skutočne neprejdú alebo prejdú cez to prvé vnímanie, cez tú druhú úroveň, nič to v nich nevyvolá a už vôbec sa nedostanú do nejakej tretej úrovne. To znamená, že nespôsobí ten motivačný citát nejakú zmenu v ich správaní, v ich osobnosti, v ich jednaní, v ich rozprávaní. A tam je celkom potom zrozumiteľné a pochopiteľné, že takáto skupina ľudí sa skutočne na motivačné citáty bude pozerať ako na ďalší z mnohých informačných balastov, ktoré sa k nám z tých sociálnych médií valia. Takže moje odporúčanie, ak ste prívržencami motivačných citátov, OK, skúste preskúmať, do akej miery tieto motivačné citáty ovplyvňujú ad jedna vaše prežívanie, či sa niečo mení vo vás vnútorne, pocit, nálada, emócia, či naozaj nastane to povznesenie ducha, alebo naopak si myslíte, že motivačné citáty jednoducho nič pre vás neznamenajú, je to mlátenie prázdnej slamy. Inak toto je aj otázka dňa. Skúste mi zodpovedať v komentároch alebo zahlasujte hore na karte. Sú pre vás motivačné citáty významné, dôležité? Pomáhajú vám žiť? A ak áno, tak ma zaujíma ten spôsob, kde tá pomoc v tom je. To sa môžete rozpísať dole v tých komentároch. No a prípadne, ak patríte do tej skupine, tak mi zahlasujte, že teda nie. Motivačné citáty naozaj nie sú vaša šálka kávy a úplne by ste si vedeli predstaviť existovať absolútne bez nich. Páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno. Pokiaľ je to tak a zaujímajú vás ďalšie videá, nezabudnite sa prihlásiť k odberu môjho videokanála. No a pokiaľ vás zaujímajú nejaké veci z oblasti osobného profesného rozvoja, nezabudnite navštíviť moju stránku martinprodaje.sk, kde nájdete množstvo zaujímavých vecí zadarmo. V tomto okamžiku je to všetko. Majte sa pekne, vidíme sa pri ďalšom videu.